Kto si zapol telku, ako býva zvykom, vysielali práve film pre pamätníkov z rozosmratých tvári a zuniacich krokov. Dýchla atmosféra 50 rokov. Všetko bolo jasné, úlohy aj ciele, všetko bolo krásne, krásne, čierno-biele, aj, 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 aj. To bývali filmy, to bývali časy, dobrí boli silní a brutálne šťastní. Všetko bolo jasné, boli ako z kovu, mali cestu novú, priamu celuloidovú. Kde sú tie zlaté časy, keď nám bolo krásne? Kde sú tie zlaté časy, keď nám bolo fajn? Kde sú tie zlaté časy a kde sú tie vášne? Tá zlatá totalita v nás. Tu si zapol telku, ako býva zvykom, vysielali práve film pre pamätníkov. Všetko bolo jasné, úlohy a ciele, všetko bolo krásne, krásne, čierno-biele, aj, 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 aj. Kde sú tie zlaté časy, keď nám bolo krásne? Kde sú tie zlaté časy, keď nám bolo fajn? Kde sú tie zlaté časy a kde sú tie vášne? Tá zlatá totalita v nás. Právě že nikdy dříve nedostáváš lid, tak vždy. Kde sú tie zlaté časy, keď nám bolo krásne? Kde sú tie zlaté časy, keď nám bolo fajn? Kde sú tie zlaté časy a kde sú tie vášne? Tá zlatá totalita v nás. A že plodí dobré, poctivé práce se občanům vrací v podobě růstu životní úrovně.